ťažká úloha. Vy nechcete vedieť, akú som si dal je úlohu. Ja musím byť celý čas v dome, chápete? V dome, ja nemôžem ísť von, to je nuda. Ako celý čas byť v dome je fakt nuda. Čo tu robiť? Sedieť celý čas pri počítači? No, to ma nejako nebaví. Takže ja skúsim ísť ešte sem, či tu niečo nie je. Vlastne ani nemôžem ísť na balkón kvôli tomu, lebo to by som bol na vzduchu, takže ja nemôžem ísť dokonca ani sem. Ale vlastne môžem. Byť tu, nemôžem ísť na svetlo. Ja som normálne upír. Takže keby som išiel sem, tak by som nemohol. Sem tiež nemôžem ísť. Skúsim ísť teda tadiaľto a ja skúsim sa dostať do obchodu. Bude to fakt ťažké, ale skúsim to. Dobre, ja idem teda dole a nejako to vymyslím. Vlastne nemôžem používať dopravný prostriedok, lebo to by bolo ľahké. Takže ja si musím ísť takto. Zoberiem si propy a dám si tu napríklad tieto domy, alebo čo to je. Dobre, tento už mám. Tak, dobre. Teraz ďalší. Komu také šťastie, pozerajte, ja som ešte není. Takže ja musím ísť teda úplne inak. Takže si to musím dať ten dom takto. Stadia to musím ťuknúť sem. Takto. Delete. Delete. A delete. Tak. Tak. Alebo to skúsim nejako inak, že by som išiel sem. Tu nemám nič. Nemôžem používať dopravné prostriedky, ale keď používam dopravné prostriedky, môžem. Či nepoužívam dopravné prostriedky, môžem to robiť aj inak. Takže ja si teraz zoberiem, dúfam, že nájdem na to. Dobre, toto bude docela jednoduché, takže takto. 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 Ono sa mi to deletlo? Čo? Mne nefungujú ani propy, ako sa mám teraz zase stadiaľto. Skúsim to teda robiť s kinom. Dobre, ja som sa skúsil dať do takejto masky, či to pôjde. Yes, ide to. Teraz skúsim si zobrať tento prop. Nie, ona mi to znalivlo. Toto je docela nemožné. Ale stále môžem chodiť, inak mi ma to livlo. Čo? Ja som sa tu znova objavil? Tak ako sa ma teda stadiaľto dostať? Keď nemôžem používať propy. Toto video bude trvať dlho. No vidíš, aké jednoduché? Keby si to neurobil, by si musel čakať 1 hodinu 11 minút. Áno, 1 hodinu. Aj keď to bola iba 1 minúta.
Už normálne ľudia by to urobili. Pretočili by si to. Jak si to pretočil aj ty, tak si normálny človek. To sa dá počkať. A jak si toto video pozrel celé. A nepretočil si to. Máš do konca roka šťastie!